Toto je Rick. Dnes sa ocitol v púšti. Nie na safari. Chcel som len skúsiť, ako dlho vydrží bez jediného tieňa. Teplota vzduchu je plus 49. Povrch piesku je okolo 70. Rick má ľahké oblečenie a batoh na chrbte. Vnútri má reflexnú prikrývku, plastovú fľašu vody, solárny panel a doma vyrobený kondenzátor. Rick chce získať vlhkosť zo vzduchu, ak bude mať šťastie s teplotou a vlhkosťou. Vzduch je tu však suchý ako prach a Rick má vydržať celý deň. O 10 minút je koža na pleciach horúca. Vlasy sú nasiaknuté potom, ktorý sa hneď odparuje. Rick ide pomaly, snaží sa nezaťažovať telo. Tieň sa nedarí nájsť. Piesok odráža teplo z dola. Rick vyberie strieborný reflektor a rozloží ho nad sebou ako prístrešok. Pod ním je teplota o niečo nižšia, ale vzduch je stále horúci. Rick postaví solárny panel a pripojí kondenzátor. Ten hučí a začne nasávať vzduch. Ak to podmienky dovolia, objavia sa prvé kvapky vody. Jazyk zdrsnie, sliznica vysychá. Vodu Rick vypil v prvých 30 minútach. Neovládol sa. Telo začína šetriť. Je menej slín a moču. Rick nohami rie jamu. V horúčave je to skutočný spôsob zníženia tepelnej záťaže. Nižšie, pod vrstvou piesku, teplota klesá. Rick si líha do jamy a prikrýva sa. Pod prikrývkou je stále horúco. No slnečná páľava je slabšia. Pot sa naďalej vylučuje. Ale okamžite sa neodparuje. Objavuje sa pocit ťažoby. Puls sa zrýchľuje. Hrudník začína bolieť. Voda sa do tela takmer nedostáva a smäd je neznesiteľný. Rick močí do fľaše, privonia. Takmer žiadny zápach. Telo vypína zbytočnosti. Urobí dúšok. Tekutina je teplá, slaná, s horkou príchuťou. Nie je to smrteľné, no v takej tekutine je priveľa solí. Obličky sú preťažené. Telo stráca ešte viac vody. Rick si dá ešte jeden dúšok a fľašu odloží. Vôbec to nepomáha. Rick stráca vlhkosť potením, dýchaním a cez sliznice. Deje sa to neustále. Kondenzátor pracuje, no stále nedal ani kvapku. Rick ho skúša zakopať pod úroveň piesku, aby ochladil prívod vzduchu. Po 15 minútach cvaknutie. Vo filtri sa objavia kvapky. Rick k nemu priloží veko a čaká. Po minúte sa vo vnútri objaví tenký film vody, ktorý Rick vylíže. Kondenzátor naďalej nasáva vzduch. Panel si drží nabitie. Rick zostáva v jame a čaká. Slnko stúpa vyššie. Jeho lúče prenikajú aj cez tenkú látku. Vlhkosť na chrbte pôsobí ako šošovka, zosilňuje spálenie. Plecia červenejú, podpazušie páli. Rick si priťahuje prikrývku cez odev, no látka je už horúca. Odev sa lepí na kožu. Každý pohyb bolí, vzduch je nehybný. Pot neodchádza. Koža sa snaží brániť, no tepla je príliš veľa. Každý dotyk reže kožu. Rick si pritláča dlane na hruď, len takto je mu príjemne. Začína sa triasť. Je to paradoxná reakcia prehriatého tela. Teplota tela je blízko 40. Mozog však cíti chlad. Rick sa skrúti v jame. Pokrývajú ho zimomriavky. Telo vypína povrchové cievy. Chce si tak udržať jadro. Zuby mu začínajú drkotať. V púšti je plus 50. Rickovi je však zima. Prikrývku si pritisne bližšie. Priloží si ju k svojmu krku. Okolo neho je len jasné svetlo a horúčava. Rick sa snaží vstať a padá. Najprv ho neposlúcha noha. Potom prsty. Sú to krče. Svaly sa sťahujú samé. Brucho ťahá nadol. Rick sa zvíja, zaťahuje peste. Strata sodíka, dehydratácia a horúčava. Ideálna kombinácia pre krče. Masíruje si nohu, potom len leží a dúfa, že to prejde. Každá minúta sa zdá byť hodinou a hýbať sa je čoraz ťažšie. Rick vstane a ide vpred, dúfajúc, že pred ním je niečo užitočné. Po minúte si všimne vlastné stopy. Piesok je všade rovnaký, žiadne orientačné body. Rick chodí v kruhoch. Do piesku nakreslí šípku. Ide ďalej, no opäť sa k nej vracia. Panika narastá. Rick dýcha častejšie a v hlave mu hučí. Myšlienky sa mu pletú. Sledovať čas je stále ťažšie. Sadne si, zavrie oči a sníva o domove. Rick narazí na obrovský kameň. Ľahne si k nemu, aby sa ochladil, no povrch je rozpálený. Objíme tienistú stranu, tá nie je chladná, no aspoň nepáli. Kameň ho upokojuje. Stuhne a dýcha rovnomerne. Priloží si k nemu líce a popraskané pery. Jazyk má v ústach veľmi opuchnutý. Rick dýchá hlasno a často. Mozog nedostáva kyslík, aj keď dýchá často.
Mierna závrať prechádza do pulzujúcej bolesti. Rick opäť klesá na piesok. Kondenzátor je blízko. Zbierali sa tam kvapky. Opatrne pije a pomaly prehltáva. Zdá sa, že dnes sa mu všetko podarí. Podporte ho odberom kanála. Ahojte!